Miroslav Koč a Martin Frajka. Pripravený z druhého radu, ktoréhokoľvek z týchto pretekárov nahradiť, ale Ivan Bartoš, pozrite sa na Volkswagen, na Forde Puma, ako sa tam zozadu ako Puma popreskakoval svojich konkurentov. Patrik Púštera na prvom mieste Lado Praženica tam má opäť problémy s Miroslavom Valom a opäť je tam tlačenica. Tak pekne, Miro Valov si to podržal, motornú nájazdovú stopu pod Ladom Praženicom. Patrik Púš do cieľa prvého kola. Zatiaľ síce prvý, ale si vedomí, že akékoľvek zaváhanie okamžite Lado Praženica. Tak toto budeme, priatelia, na toto sledovať. Len pozeráme na vývodníky a situácie. Bartošom, nárazník na nárazník. No, Valo nejako nám trošku odpadol z tohto súboja. Nevedno prečo, ale podstatné je, že Lado Praženica ide cez Patrika Púša. Takže nakoniec starí lišia chceli tento vôbec nebolo tak jednoznačné. Vlado Nehňo aj sa vôbec to nebolo jednoznačné výkony, ale Lado Praženica našiel dnes správny recept a predsa len už na prvom mieste. Patrik Púš je na druhý, Miroslav Valo. Miroslav Koč a Jaroslav Púš v tejto chvíli prechádza od Ivana Bartoša. Ivan Bartoš navyše zacítil nárazník Martina Frajku a Martin Frajka posunul Ivana Bartoša pred Jaroslava Púša. Tak priatelia, toto je to správne meso, na ktoré sa tešíme pri autokrose. Preto to trošku nutné. Lado Praženica až bezprostredný náskokom. Patrik Púš zatiaľ sa mu nevie priblížiť. Miro Valo, ktorý záhadným spôsobom strašil kontakt s Vladom Praženicom. Tu máme Miroslava Koča. Šancu. No, tak vravím, na čelo je to trošku nutné, tam si Lado Praženica užíva svoje vedenie, ale toto je, priatelia, boj. Ivan Bartoš, Jaroslav Púš, Martin Frajka, Lado Valo. Štvorica, ktorá prebežne mení svoje poľadie. Lado Praženica, Patrik Púš, do ďalšieho kola Miroslav Valo. Tak to máme prvú trojku, tam je to jasné, tam sa nič nemení, ale ale posunú to poradie, je to stále náročnejšie na sledovanie a dúfam, že naše časomerať, že to majú presne pod kontrolou. Martin Frajka ide pod Ivana Bartoša, posiela ho do hlavného vrata. Ivan Bartoš stráca 3 pozície. Jaroslav Púš ale tieto štvojice prenasledovateľov Martin Frajka, Lado Valo. Rasto, Lávoš, ale pozor, že sa tu prichádza. Lado Praženica, ktorí potrebujú čo najrýchlejšie predbehnúť, aby sa svojím súberom stiaľoval, alebo aspoň Patrikovi Púšovi. Teraz by nám pomohla modrá vlajka, tak ale verím, že pretekári už to vedia. No, Jaroslav Púš, ale my už čakáme na Lada Praženicu, ktorý víťazí. Patrik Púš miesto druhé, tak aby sme to nezabudli, preto sú asi okolo pomalší. Miroslav Valo, to sa stupníčka zúčastnila. Michal Ivan, to je opäť okolo vzadu, takže to sa nám trošku domočkalo, ale na ďalšom mieste prichádza Miroslav Koč, štvrtá prúčka. Ale veľmi pekné súboje, veľmi pekné súboje divízie. A jeden za Miroslavom Kočom prichádza